Ahojte. Máme tu poštu. Máme aj nožnice. Neviem. No. No. Vedela to, to viem, že týždň, ale aké? Jaj, počkaj. Neviem, či som to dostala. Charles Alepa. Kde sú včely, tam sú kvety. Kde sú kvety, tam je aj nový život a nádej. Miliónové. Sýrske Alepo je prežiarené slnkom a vôňou olíva pistácií. Radosť zo života a rodinnej spolupatričnosti prežíva aj čelár Nuri. Ale odrazu sa čosi zmení a prichádza nevydaná hrôza. Tí predvídaví to podvedome vytušili a včas odišli. Nuri sa však nevie vzdať rodného mesta, medonostých včiel a istoty. Za svoju nerozhodnosť zaplatí vysokú daň, príde o syna a jeho manželka o zrak. Posolstvo včelára z Alepa je predovšetkým nádej, že sa manželom na úteku podarí prekonať bezbrehý smútok a vyrovnať sa s duševnou záťažou. Otrasné pomery v gréckych táboroch, vyskuchtiví priekupníci a neustále ponižovanie vedú k tomu, že manželia sa navzájom odsudzia a Nuri ho začnú prenasledovať nočné mori. Silný román čitateľovi približuje pravdivý, strastiplný príbeh migrantov, ktorí museli utiecť, aby si zachránili holý život. Nežný vzťah manželov Nuriho a Afri, ktorí vytrhnutí z koreňov, bezradní, zúfali a zúbožení skončili v chladnom Anglicku, dojíma čitateľa k slzám. Autorka rozpráva sugestívny a autentický príbeh o strate vlasti, sile smútku a moci lásky, o odvahe ľudskosti a nezlomnej nádeji na nový začiatok. Jej kniha preniká do podstaty utečeneckej krízy hlbšie než ohúrujúce novinové titulky. To bude smutné. Spev ptákov. Včera z Alepa. Napísal. Nepozorovane kráča svetom, stará sa o naše deti, upratuje nám domy. Jej hlas nikto nepočuje, chce nám však rozpovedať príbeh. Vypočujete si ho? Miša prišla zo Sýrii Lanky na Cyprus ako pestúnka, pomocnička v domácnosti, aby zabezpečila lepšiu budúcnosť svojej dcerky, ktorá ostala u príbuzných. Jednoho dňa však zmizne, vyberie sa von a viac sa nevráti. Polícia to bije ako ďalší útek nespokojnej pomocničky a tak sa pátranie ujme jej zamestnávateľka Petra a Nišin priateľ Janis, ktorý loví spevavé vtáky migrujúce ponad Cyprus a predáva ich na čiernom trhu. Spolu sledujú Nišine stopy na miesta, kam chodievala pred zmiznutím. Uvedomia si, ako málo o nej vedia, ako aj o odvrátenej stránke života imigrantov, ktorí často stoja pred bezvýchodiskovou voľbou. Román je inšpirovaný skutočnými prípadmi zmiznutia pomocníčok v domácnosti na Cypre a autorke sa podarilo vykresliť hlboko empaticky dojímavý príbeh ľudských životov ukrytých za novinovými titulkami Spev ptákov. Prináša silný príbeh o strate a o víťazstve ľudského ducha a o nehynúcej láske matky k svojmu dieťaťu.
Čo vieme o lese? No. Bože, to bude hrozné čítanie. Sú tam takéto obrázky. A nepekné obrázky sú tam. O, sojka. No, ešte aj sojka, ona sadí stromy, sieva. Ukážem vám, kde sú také nepekné obrázky. Napríklad toto. A už máme tretí takúto knižku. To je všetko.